Dacia už dávno nie je to, čo bývalo a to hovorím v dobrom, pretože si ešte stále pamätám, ako sa podarilo rumunským komunistom sprzniť licencovaný Renault 12, ktorý sme u nás práve pod značkou Dacia poznali. Našťastie nová éra značky Dacia nastala vtedy, keď ju francúzsky Renault zobral pod svoje krídla a urobil dobre nielen sebe, ale aj motoristom, pretože Dacia využíva práve Renaultovú technológiu a Francúzi nastavili veľmi dobre cenu modelov značky Dacia. Hlavne model Duster SUV s možnosťou pohonu všetkých kolies a Dacia sa ani netají, že práve na popularite tohto modelu chce stávať aj s jej novinkou, posledným a najväčším modelom od značky Dacia. Toto je Dacia Bigster. Dizajn je podobný s Dusterom, Bigster je ale viditeľne väčší, do dĺžky o 22 cm. Batožinový priestor pri verzii 4x4 začína na hodnote 550 litrov. Celkovo je interiér veľmi príjemný, praktický aj pohodlný a to, že Dacia je naozaj tvrďas aj do ťažšieho terénu, tak o tom hovoria napríklad aj to, že máme tu tvrdené plasty. Plasty sú aj na dverách, čiže veľmi ľahká a rýchla údržba. Interiér je moderný a napríklad máme tu najväčší stredový displej, aký dnes Dacia používa. Má 10 palcov a treba cez neho veľa vecí ťukať, nastavovať, ale našťastie napríklad klimatizácia ostala na normálne fyzické tlačidlá. Viete si to ťukať aj cez displej, ale fyzické tlačidlá to je asi to najlepšie. Pred vodičom tiež digitálny displej. Aj Bigster má možnosť mať pohon všetkých kolies, my ho máme a práve preto tu máme na stredovej konzole otočný ovládač a vy si viete nastaviť nielen, či pôjdete do terénu, do snehu, dokonca je tu aj uzamykanie stredového diferenciálu, takže naozaj Dacia s lepšími terénnymi pneumatikami sa nezlakne ani ťažšieho terénu. Bigster môže byť mild hybrid, vtedy využíva benzínové trojvalce alebo ako full hybrid s benzínovým štvorvalcom s objemom 1,8 litra. Takže my tu máme motor 1.2.3, čiže 1.2 trojvalec a naozaj má trošku taký svoj rapkáčovitý zvuk, hlavne v tých vyšších otáčkach. Na druhej strane je spojený so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a tá má veľmi krátke prevody, takže napríklad pri tej jedničke v takom naozaj ťažšom teréne môže ten prvý prevodový stupeň trošku suplovať aj redukciu. Na druhej strane pri 75 km rýchlosti vás auto už vyzýva, aby ste tam buchli šestku a už si s tým vie krásne poradiť, takže tie otáčky potom klesnú a je nie len lepšia spotreba, ale aj ten zvuk toho motora nie je taký nepríjemno prenikavý. Čo sa týka spotreby, tak výrobca nezavádza, pretože vo svojich technických údajoch uvádza 6,1 benzínu na 100 km a toto sa mi naozaj aj podarilo. Bigster ma potešil tým, že je to praktické, robustné auto a na nič sa nehrá sa na žiadnu leštenku. Toto je auto, ktoré presne robí to, čo normálny človek od auta chce. Má slúžiť, má byť priestrané, dokonca s pohonom všetkých kolies sa nezľakne ani naozaj ťažšieho terénu. Keď zoberieme veľkosť tohto auta, praktickosť tohto auta a schopnosti, tak za takú cenu takto veľké SUV s pohonom všetkých kolies asi na našom trhu nenájdete.